Čaute, čaute, vítajte na stránke HymnDev Development, kde pre vás pripravujeme tie najlepšie tutoriály, ktoré vám uľahčia a zefektívnia vývoj mobilných aplikácií. Čo je cieľom tohto tutoriálu? V tomto druhom diele našej Flutter SKCZ série tutoriálov pridáme kontroler pre naše WebView, aby sme ho následne vedeli plne ovládať, ako napríklad získavať aktuálnu URL adresu, ísť v histórii dopredu, dozadu, refreshovať stránku, vymazať cache a podobne. V našom prípade zobrazíme aktuálnu URL adresu. Okrem toho pridáme top bar a floating action button do aplikácie. Naučíme sa rozdiel medzi stateless widgetom a stateful widgetom. A takisto základné info o koncepte future, future builder, completer a async await mechanizme vo Flutteri. Postup. Najskôr otvoríme našu existujúcu aplikáciu z predchádzajúceho tutoriálu a otvoríme súbor shop-page.dart. Spustíme aplikáciu, aby sme videli aktuálny stav, z ktorého budeme vychádzať. Čiže toto je jednoduché webview, ktoré sme vytvorili v predchádzajúcom tutoriále. A teraz chceme, aby naša aplikácia vyzerala naozaj ako aplikácia, čiže mala nejaký top bar hore na vrchu a nejaký floating action button na spodku. Takže ako na to? Ako prvý krok pridáme do nášho shop page widgetu scaffold widget. Scaffold widget poskytuje framework, ktorý implementuje štruktúru základného material design vizuálneho layoutu pre Flutter aplikáciu. Ponúka API pre zobrazenie appbars, drawers, snackbars, floating buttons, bottom sheet a mnoho ďalších komponentov a dá sa tu takisto nastavovať farba pozadia, pridávať navigačné bary a podobne. Či namiesto kontajneru v build metóde vrátime scaffold widget. V našom prípade pridáme do shop page stránky appbar, kde nastavíme názov screenu a floating action button, ktorým budeme vykonávať určité akcie počas behu aplikácie. Scaffold widget má takisto atribút body, v ktorom sa vykresľuje hierarchia ďalších widgetov, v našom prípade webview. Pre názov tohto screenu vytvoríme privátnu metódu podtrhovník title a nastavíme jej hodnotu na HymnDev shop. Vytvoríme zatiaľ prázdnu metódu podtrhovník build change title button, ktorou následne budeme meniť názov tohto widgetu v hornom bare obrazovky. A teraz sa pustíme do zmeny stateless widgetu na stateful widget. Zmeníme stateless widget na stateful widget, čiže shop page bude dediť od stateful widgetu. Konštruktor zostáva takmer rovnaký až na to, že zrušíme const parameter. Rozdiel medzi stateless widgetom a stateful widgetom je taký, že stateless widgety nevyžadujú mutable state, čo znamená, že sú nemenné, immutable. Čiže nemôžu meniť svoj stav počas behu aplikácie. To znamená, že widgety, ktoré sú vykreslené v tejto hierarchii widgetov pod stateless widgetom v metóde build, nemôžu byť prekreslené počas behu aplikácie. Metóda build je zavolaná len raz počas behu aplikácie. Metóda build je zodpovedná za vykresľovanie widgetov na obrazovku. Keby sme chceli znovu vykresliť stateless widget, tak by sme museli vytvoriť jeho novú inštanciu. Stateful widgety na druhú stranu majú mutable state, čiže sú menné a môžu byť vykreslené na obrazovku viackrát počas jedného behu aplikácie. Stateful widget má create state metódu, ktorou vrátime inštanciu stavu widgetu, v našom prípade inštanciu privátnej triedy podtrhovník shop page state. Táto trieda dedí zo state objektu, ktorý má metódu build, a táto metóda môže byť zavolaná niekoľkokrát počas behu aplikácie, aby prekreslila obrazovku. Skonvertujeme createState metódu na zjednodušený tvar. Najjednoduchší spôsob, ako prekresliť obrazovku, je použitím metódy setState, ktorá zavolá build metódu a tá teda následne znovu vykreslí všetky widgety vo svojej hierarchii widgetov. Aby sme si vyskúšali, ako funguje setState metóda v praxi, tak si vytvoríme privátnu metódu podtrhovník build change title button, ktorá nám teda vráti floating action button,
kde na jeho kliknutie zmeníme title pre tento screen z HimDev Shop na HimDev Development Tutorial. OnPressed je callback metóda Floating Action Buttonu, ktorá nemá žiadne parametre. A ako ikonu tomuto tlačítku dáme ikonu reprezentujúcu title. Následne môžeme spustiť aplikáciu a otestovať funkcionalitu. Klikneme na Floating Action button a môžeme vidieť, že horný bar sa nám zmenil z nadpisu HimDev Shop na nadpis HimDev Development Tutorial. Bohužiaľ, web widget moc nefunguje na setState metódu, čiže keby sme chceli napríklad zmeniť URL adresu webview z himdev.eu na himdev.com, tak musíme použiť webview controller, ktorý má na to špeciálnu metódu loadURL a ako parameter má teda novú URL adresu. Webview je widget, ktorý musí byť vykreslený na obrazovku a takisto musí inicializovať svoj stav. Tento proces je asynchronný a trvá určitú krátku dobu. To však znamená, že keby sme chceli teraz priamo pristupovať ku WebView kontroléru, tak nemusí byť ešte pripravený. Pripravený bude až v určitej budúcnosti. A preto použijeme triedu Completer, ktorá nám umožní spracovať future objekty, čiže budúcnosť, a následne ich dokončiť s ich hodnotou, prípadne errorom. Čiže v našom prípade Completer objekt zakapsuluje WebView controller a my môžeme následne kontrolovať, či už je WebView controller pripravený, čiže validný, pomocou volania metódy controller.isCompleted alebo použiť triedu FutureBuilder, čo je vlastne widget, ktorý sa builduje na základe najnovšej snímky, alebo teda snapshotu, interakcie s budúcnosťou, čiže s objektom Future. To v našom prípade znamená, že Future Builder nám umožní vytvoriť nové widgety, ako teda napríklad náš Floating Action Button, až potom, ako máme pripravený náš validný WebView Controller. Čiže zadefinujeme WebView Controller zakapsulovaný do Completeru. Vo WebView objekte nastavíme nový atribút OnWebViewCreated, kde callback metóda nám vráti objekt WebView Controller, keď je pripravený. A tento objekt nastavíme na miesto nášho placeholdera v Completeri. Následne budeme chcieť vytvoriť metódu, ktorá nám vráti Floating Action Button, ktorý bude zobrazovať aktuálnu URL adresu našej stránky z WebView. Nazveme ju potrhovník Build Show URL Button. A táto metóda vracia Future Builder widget WebView kontroleru, kde Future tvorí info o tom, či je WebView controller validný. A validný je teda vtedy, keď Completer má dáta. A to zistíme pomocou metódy controller_has_data. Vtedy vrátime Floating Action Button widget, ináč vrátime prázdny kontajner. Ikonu Floating Action Buttonu nastavíme na link, pretože chceme získať link alebo URL adresu aktuálnej stránky. Interakciu stlačenia Floating Action Buttonu zachytíme pomocou atribútu OnPressed a následne z WebView kontrolera získame aktuálnu URL adresu zobrazenú vo WebView pomocou príkazu controller.data.currenturl. Čo je tu dôležité si uvedomiť je, že WebView controller v našom Completeri je future objekt, čo znamená, že ak chceme jeho hodnotu získať v prítomnosti, tak musíme použiť async away mechanizmus. Away príkazom sa pozastaví bežiaci kód a čaká sa, kým sa vyrieši budúcnosť future, čiže v našom prípade, dokým sa získa hodnota aktuálnej URL adresy z WebView controllera a následne pokračuje na ďalší riadok. Pri použití await vo funkcii tejto funkcii hrozí zablokovanie hlavného vlákna, main threadu, a preto musí byť označená príkazom async, aby sme ju spravili asynchrónnou. Čo je dôležité si uvedomiť,
že onPress atribút, čo je vlastne callback metóda floating action buttonu, doteraz vracia void, čiže kvázi nevracia nič. Avšak teraz tým, že sme ju označili príkazom async, tak už musí vraciať budúcnosť. V tomto prípade future void. V tomto príklade na tom nezáleží, keďže onPress v podstate nič v skutočnosti nevracia. Ale keby sme mali funkciu, ktorá vracia napríklad integer hodnotu, tak ako náhle použijeme async príkaz, tak musíme definovať návratovú hodnotu funkcie z integer na future integer. Na zobrazenie URL adresy použijeme snackbar widget, kde využijeme jeho atribút content. Do tohto atribútu vložíme text widget s aktuálnou hodnotou webview URL adresy a nastavíme štýl pre tento text widget, kde mu zväčšíme veľkosť písma, font size. Scaffold.off context znamená, že vrátime scaffold z najbližšieho predka scaffoldu v tejto hierarchii widgetov, čiže v našom prípade ten scaffold, ktorý sme vytvorili pre túto triedu shop page state. A následne v ňom zobrazíme daný snackbar pomocou nasledovnej funkcie scaffold.off context.showSnackbar. Teraz môžeme znovu spustiť aplikáciu. Pre aktuálnu verziu WebView je potrebné aplikáciu stopnúť a znovu spustiť. A keď klikneme na Floating Action button, tak môžeme vidieť aktuálnu URL adresu nášho WebView komponentu. A tým je naša druhá časť tejto prvej série Flutter.sk.cz tutoriálu ukončená a kompletný zdrojový kód môžete samozrejme nájsť na GitHube a takisto aj na našej stránke himdev.com. Čaute, čaute!